A tohleto je úplně první natáčení nového projektu, kdy si chci povídat s lidma, kteří mají zkušenost mindfulness, právě o jejich zkušenosti a o tom, co jim mindfulness přináší do jejich života. No a právě koho jsem takhle prvního oslovil je Jany Víňovský, který je vědec z výzkumné laboratoře v Masarykově univerzitě. Uf. A Jany vlastně před nějakou dobu absolvoval 8-týdenní kurz a zároveň jsem se s Janem potkal na několika retreatech, takže o něm právě vím, že se tak jako dál mindfulness věnuje a dál zůstává mindfulness součástí jeho života. A právě na to a se chci dneska zaměřit a zeptat se na pár věcí, které se těch věcí týkají. No a tou jako první otázkou je se tě vlastně tak jako se vlastně vrátit zpátky a zeptat se tě, co tě k mindfulness přivedlo, jak jsi se o něm dozvěděl. Tak úplně prakticky má k mindfulness přivedla moja kolegyňa Markéta, pozdravujem. A ona bola tiež na tvojom 8-týždňovom kurze a veľmi si ho vychvaľovala a hovorila mi o ňom, že aké to má ako dobrý a pozitívny vplyv na ňu. A to sa ale všetko tak zbehlo dokopy aj s inými faktormi a zrovna ja som bol v tom období, myslím, že teraz neviem, či v prvom alebo v druhom ročníku na doktorovskom štúdiu, a začal sa na mne prejavovať stres z toho štúdia, z toho pracovného prostredia. A takže som hľadal nejaké spôsoby, ako si uľaviť od stresu, ako to trochu lepšie manažovať. No a ešte zároveň som bol v takom období, kedy som si aj sám hľadal nejaké články a videá o všeobecne o nastavení mysle. A ja som to vtedy bral z toho aspektu nejakého pre športový výkon alebo nejaké bojové umenia a nejaká psychologická príprava pre toto. Ale celkovo sa teda tieto faktory vybehli dokopy a povedal som si, že to vyskúšam, že za to prakticky nič nedám, niečo nové by som sa mohol naučiť. No a v najlepšom prípade to na mňa bude mať pozitívny vplyv, takže som išiel do toho s takouto zvedavosťou. Super. Když nic jiného, tak jenom 8 týdnů, které jsme minuli účinkem. To je pravda. No, fajn. Já teď úplně, jak se o tom mluvil, tak si úplně vzpomínám vlastně i na to místo, kde ten kurz byl. Mm-hmm. A tak se mě vybavují nějaké jako detaily z toho kurzu. A na ně se tě chci vlastně zeptat. Ne přímo jako a ten kurz jako takovej, ale vlastně mě zajímá jako na těch prvních, v tom případě vlastně 8 týdnů mindfulness. Jaký to bylo? Protože jedna věc jsou informace a druhá věc je praxe. Jo? Zkoušet to, teď to jako zažívat na vlastní kůži. Jo? Tak mě vlastně zajímá, jakých na to si vzpomínáš, jakých ti vlastně 8 týdnů pro tebe bylo a co ti to přinášelo. No na začiatku asi ako všetci ľudia som do toho išiel s mnohými očakávaniami, že čo to asi bude a aký to na mňa bude mať vplyv, či to budem vôbec zvládať, či to je pre mňa vhodné a podobne. A musím povedať, že tak prvá polovica toho kurzu sa spájala s takýmito pocitmi, že či to naozaj je ono, bolo to častokrát zložité pre mňa a mal som často pocity, že mi to jednoducho nejde, nedarí sa mi dostať do toho stavu absolútneho zenu a podobne. Ale vlastne aj niekoľko tých lekcií sme mali zameraných na to, nemali očakávania a na to, ako vlastne vnímame tú meditáciu. Takže tá druhá polovica kurzu, aspoň tak si to nejak pamätám, že sa to začalo trochu zlepšovať a začal som viac vnímať, že nejde o to, či sa mi darí alebo nedarí tej meditácii. Že proste iba ide o to, aby som si sadol alebo ľahol a venoval pozornosť či už svojmu telu alebo dýchaniu. A to, či sa mi to darí alebo nedarí, je vlastne úplne vedľajšie. Takže ešte stále sa to učím. Nemôžem samozrejme povedať, že som v absolútnom zene, teda lusknutím prstov, ale v rámci tohto kurzu už tak ku koncu som si začal viac uvedomovať, o čom to je. Takže asi toľko.
Jo. A teď vlastně, jak o tom mluvíš, tak si dovedu představit, že to někdo poslouchá a říká si, takže očekával zen, ten jako nepřišel, bylo to náročný a vlastně se teda smířil s tím, že ta meditace je náročná, jo, a teď vlastně se učí, jako, aby to bylo jako OK, jo. A teď ta otázka, že jo, a proč to sakra dělá teda, jo? Jakože to má, jakože má teda jako nějaký jako zvláštní chuť jako si dělat činnosti, které jsou náročné a jako obtížný. Což tak vlastně může vypadat a ono tak vlastně v nějaký míře je, nebo z mýho pohledu, že vlastně je to jako nějaké jako cvičení a teď, když ho jako cvičím, tak vlastně se to někdy daří víc a někdy míň. Ale, a to je vlastně teď, jako to by mě vlastně i zajímalo, je, jestli vlastně, nebo takhle, mě zajímá, jako co ti to přineslo, anebo taky přináší. Ta obecná otázka je ta, proč to vlastně děláš? A co jsou ty věci, co ti ta všímavost přinesla a přináší? No ja si myslím, že celkovo všímavosť alebo tá mindfulness prax má na mňa niekoľko pozitívnych vplyvov, či už si to uvedomujem alebo neuvedomujem. A taká jednoduchšia je, čo tak vnímam globálne, že ma to robí trochu lepším človekom deň za dňom, tak a postupne v takom tom dlhodobom horizonte to vnímam skôr z tohto pohľadu. Ale je tam viacero aspektov, v ktorých mi mindfulness pomáha. Jednak je to, že viem viac pracovať napríklad so svojou sebakritikou. Ja som celkovo, mám na seba vysoké očakávania často a keď sa mi niečo nedarí, tak som potom voči sebe kritický. A toto bolo vlastne aj jeden z tých dôvodov na začiatku, keď som, teda z dôvodov, prečo som išiel na ten tvoj kurz. V rámci tej mojej práce som často sa mi stávalo, že som počas dňa jednoducho nevedel vôbec, ako mám nejakú vec urobiť. Musel som sa to naučiť úplne od nuly. Takže na konci dňa, keď som sa obzrel, tak som zistil, že ja som vlastne vôbec nestihol to, čo som chcel spraviť. A bol som strašne sebakritický a nielen, že som bol potom unavený z toho celého dňa, z tej práce, ale mi zožeralo energiu ešte tie moje myšlienky, tie negatívne. A vlastne potom mindfulness mi vlastne pomohlo v tom, aby som sa obhliadol za tým dňom a uvedomil si, čo som urobil, namiesto toho, čo som mal urobiť. A v tom mi to pomohlo aj ušetriť tú energiu. A že na konci som sa jednoducho nezožieral tými myšlienkami, uvedomil som si, že áno, som sebakritický, ale som sa to snažil trochu otočiť vo svoj prospech a tú kritiku brať trochu konštruktívnejšie. Takže čo sa týka mojej práce, aby som to tak zaobalil, tak mi to pomohlo byť viac konštruktívny voči sebe a nebyť kritický a negatívny, ale viac sa zamerať na to, že čo by som mohol zlepšiť zajtra, na druhý deň alebo po týždeň. Takže to je taká, čo sa týka mojej práce. A ja som teda inak aj veľmi aktívny športovec a snažím sa 3-4 krát do týždňa hýbať. A mindfulness mi veľmi pomáha v živote aj pri tomto, aj pri športe. Vedieť, kde sú moje limity a naopak, kedy si môžem dovoliť tie svoje limity trochu posunúť a kedy mám zvolniť. Bo často jednoducho pracujem so svojím egom a niekedy to ego si pýta ísť ďalej a ďalej. Takže v rámci svojho vnímania, svojho tela, svojho dýchania, úplne konkrétne iba to, ako dýcham pri behaní napríklad, to mi pomáha jednak, aby som neprepálil tie veci, aby som potom neprišiel k zraneniu, alebo aby som nebol nejaký chorý. A naopak, keď potrebujem, tak sa viem viac namotivovať, aby som vybehol ten kopec, alebo aby som, ja neviem, zdvihol ešte zo pár krát tú činku a podobne. Takže v tomto rade mi to veľmi pomáha. To sú vlastne také dve veci. A ešte by som o tom mohol rozprávať aj viacej, ale také Jo, podstatné věci. to je hezký. A jak jsi, vlastně, jak jsi o tom mluvil, tak já taky cvičím, tak mě přesně jako napadalo, jak je to zajímavé, jak ta všímavost do toho přesně jako vloží ten nový jako úhel pohledu někdy na to, že to tělo je fakt jako unavený, nebo že ho přepínám, což úplně jako nemusí vadit, ale tak někdy jako necitelně, jakože vlastně tlačím na to tělo, aniž by mělo prostor se jako nadechnout, nebo
Jo, nějak to vlastně fungovalo v souladu s tím tělem. A někdy zase jako si všímám, třeba jako u přítahu mě napadá, jak tam do toho jdu a už ta hlava říká, no, ale už jsem unavený, už ne, jo. A jak to jako potom to ovlivňuje ten vlastně tou celou jako situaci, jo. Tak to mi přijde vlastně jako vlastně dobrý mít tyhle ty informace víc jako, jo, ty myšlenky víc jako informace a ne něco, čím jsem vlastně vláčený, nebo co si nemůžu jako zvolit, jestli to chci nebo nechci následovat, nebo že tomu vlastně někdy jako slepě důvěřuju, jo, to je vlastně pravda, a nebo to bych měl, jo, tak napadalo, že to je jako dobrý, no. Hej, mám to úplně podobné, že vlastně vnímám ty svoje informace, které mi dávají moje myšlenky, moje tělo a já se potom rozhodnem, že či ještě chcem urobit to jedno opakovaně alebo nie. Často do toho potom idem s takou zvedavosťou, že no, tak mysel mi hovorí, že už by som mal prestať, už to nezvládnem, ale telo ešte je také, že OK, ešte by som mohol niečo nájsť tú silu, tak potom idem do toho s takouto všímavou zvedavosťou, že ty ho zvládol by som ešte jeden príťah, alebo nie, tak to asi teda poznáš, keď tiež chodí cvičiť, takže aj no, to sú také tie malé momenty počas dňa, kedy tu mindfulness využívam. Ne, to je, no, ano, to je strašně zajímavý, jo, protože mě, jak o tom jako mluví, tak si vlastně ještě na tom víc jako uvědomuju, jak někdy máme dojem, nebo mám dojem, že to je jako pocit těla, ale je to vlastně jenom myšlenka. Jo, a jak se Ano, tyhle ty jasně. věci jako velmi dobře dokážou zaměňovat. No a ty si jako, to už tak jako nakousnul, jo, ale takže jako v tom smyslu, kde a jak využíváš mindfulness během dne anebo ve svém životě, nejenom jako během dne, a to během dne může být taky ráno na polštářku, anebo taky ne, jo. Ale tak jenom mě vlastně zajímá, protože ten kurz jako takový má nějakou strukturu a tak jako vlastně vede tím, kdo jako jak mindfulness se naučit a jak ho používat a pak už je to tak jako hodně na těch lidech, co jim přijde dobrý a co chtějí používat. A tak mě zajímá vlastně, co využíváš, jak to využíváš, kolik ti to stojí času. Jo, tak úplně z tej praktickej, z toho praktického aspektu jsou to meditácie, kedy si fakt sadnem, lahnem a snažím sa 5, 10, 15 minút každý deň, samozrejme, nie vždy mi to vyjde, každý deň. A to mi pomáha udržiavať aspoň takú pravidelnosť v tej mojej praxi. Aj keď sa mi nepodarí nemeditovať v nejaký deň, tak potom na druhý deň zase keď vstanem a uvedomím si, že aha, som nemeditoval včera, tak to je ďalšia taká tá meditácia. A si uvedomím, že aké myšlienky k tomu prídu. Že tá zase kritika, že no, vynechal si zase jeden deň a už ti to tá aplikácia ukáže, že si vynechal a podobne. Žádná hvězdička. Takže to je vlastne tá druhá vec, to som tak ani neplánoval spomenúť, ale využívam aplikáciu. A neviem, či teraz môžem robiť reklamu alebo nie. Insight Timer, ktorá mi pomáha, že sú tam nejaké, jeden časovač s nejakými príjemnými, nejaká hudba alebo nejaké zvuky, ktoré pomáhajú pri meditáciách, alebo sú tam nahrané nejaké meditácie u iných učiteľov. Takže to používam na dennodenný báze, to mi pomáha. Ale inak počas dňa som, alebo častokrát si uvedomím, že som všímavý počas jednoduchých nejakých úkonov, napríklad keď si umývam tvár, keď si čistím zuby, alebo, ja neviem, cestujem, kráčam, sa presúvam z práce domov a naopak. Takže to sú tie krátke momenty, také krátke zastavenia, kedy iba tak zavnímam, čo sa deje okolo mňa, čo sa deje vo mne, či sa cítim OK, či nie som niekde stuhnutý z nejakého dôvodu. Vždy mi to priniesie taký lepší pocit, aj čo sa týka mňa, aj čo sa týka napríklad aj iných ľudí, že napríklad si takýmto spôsobom dokážem všimnúť, že niekoho niečo trápi, že niekto má nejakú zlú náladu, iba čisto tým, že zavnímam, čo sa deje okolo mňa. Takže to sú také tie malé zastavenia. Super, super. A ono zároveň ty věci se tak jako dobře doplňují, protože vlastně když si nacházíme čas na tu jako takzvanou tu formální praxi, si třeba 10-15 minut sedneme s Insight Timerem nebo bez něho,
tak to zase jako aspoň s tými zkušenosti jako dobře podporuje ty všímavé zastavení během dne, že si vlastně vůbec všimneme, že si chceme všimnout, nebo že si nevšímáme, že ty věci tak jako se tak tom dobře podporují. No. Protože mám tu zkušenost, že někdy mi říká, já sice vůbec nemerituju, ale občas si všimnu. Jo. To je dobře, jo. To si jako všímáme všichni. Jo. Ale Ano. a zkušenost jako té meditace mě přijde, tom přináší jakoby trochu jako hlubší formu toho všímání, nebo nevím, nebo se vlastně jako s tím máš ty zkušenosti s tím. Hej, mám to vlastne celkom podobne, že to mindfulness alebo to vnímanie je určitý stav, ktorý podľa mňa každý z nás dokáže do určitej miery že sa dostať. Ale práve tá meditácia, čo je proces alebo tréning, nám jednoducho pomáha, alebo teda hovorím za seba, tak mne pomáha častejšie k tomu pristupovať a hlbšie trochu vnímať. Takže to vlastne tak trochu oddelujem, že meditácia je jedna vec, to je proces, to je tréning, ako sa dostať k nejakému stavu mindfulness, stavu toho vnímania. Super. Čímž mě úplně nahráváš na moji poslední otázku, a to je, co jako pro tebe znamená mindfulness. Jo, jak bys to tak úplně někomu, kdo to třeba nikdy neslyšel, ale jenom tak, jako jak bys to vlastně představil. Ja by som možno začal práve týmto, že by som vysvetlil tomu danému človeku v krátkosti, že meditácia je jedna vec a vnímanie, to mindfulness je druhá vec. A meditácia je tá prax a to vnímanie, teda to mindfulness je trochu taký stav hlbšieho vnímania. A to mindfulness je teda pre mňa spôsob, akým nejaké hlbšie alebo lepšie vnímať svoje okolie, no v prvom rade seba, svoje okolie a veci a osoby, ktoré sú v danom často priestore. Sa mi tak pekne spája, že vlastne často pri mindfulness hovoríme vnímať, čo je tu a teraz, teda ten nejaký môj osobný časopriestor. A mindfulness pre mňa znamená to, že si dokážem potom vybrať, či má tieto veci, alebo osoby, alebo ja sám, či sa nejak ovplyvním, či sa nechám ovplyvniť negatívne alebo pozitívne, alebo či zaujmem nejakú takú odosobnenú pozíciu. Takže ja si môžem vybrať, alebo to mi to vlastne prináša, môžem si vybrať, či zareagujem alebo nezareagujem na osobu, na tú danú vec, na tú situáciu, ktorá sa deje. A to mi príde ako celkom taký silný no, message, ako by som to povedal. Silná správa, ale silný odkaz toho mindfulness. To vlastne ten spôsob, že si môžem vybrať. Jo. To tak zní přesně, jakože vlastně si víc všímat a zároveň vnímat, že to Já to vlastně můžu si toho všímat, že to není něco, co mě tak jako vláčí, ale že vlastně některé věci, konkrétně myšlenky, pocity, názory, že tam najednou vzniká to, o čem jsi mluvil, ten vlastně větší prostor No. to, s tím něco dělat, nebo moc s tím něco dělat. Super. Keď som na tomto jednak tak rozmýšľal, tak vlastne mi napadlo, že nechať sa ovplyvniť, častokrát to vnímame ako z tej negatívnej stránky, že nechať sa ovplyvniť negatívnymi osobami alebo situáciami, ale ja som si vlastne uvedomil, že tu mindfulness využívam aj naopak, že sa rád nechám ovplyvňovať pozitívnymi vecami. Že niekedy, kedy by som, a neviem, bol radšej uzatvorený vo svojej mysli a proste chcel by som ísť niekam inam, lebo nie som v dobrej nálade, tak si vlastne všímam, že je tu niečo predo mnou, čo je pozitívne, nejaká príjemná osoba alebo situácia, takže sa môžem nechať ovplyvniť aj pozitívne a ísť do tej situácie a rozprávať sa s tou osobou. A to mi potom aj viac možno aj pomôže v tej mojej zlej nálade, napríklad. To sa mi tiež celkom páči. To je super, to je moc pěkný, hezký popis. A já ti chci poděkovat za to, že jsi do tohohle toho povídání o mindfulness šel a zároveň ti i popřát, aby jsi měl pořád prostor se dál pozitivně ovlivňovat mindfulness. A díky moc, Jany. Ďakujem za pozvanie.